Čaute, je piatok ráno, práve som prišiel do gymu a idem trénovať mojich klientov. A momentálne som v diete a zajtra ma čaká zápas v Brne na tatami, takže sa neviem dočkať. Dneska už len doladím nejaké veci, čo potrebujem spraviť na tréningu a ešte pôjdem do sauny večer vypotiť posledné kilečka a pôjdeme si pre zlato. Takže ideme domov, klienti odtrénovaní, idem si zabiehať trochu, v mikine, spotiť telo, nech sa mi večer lepšie chutne. Rozpisy sú dané už na turnaj na zajtra, čiže sa veľmi teším. Začíname okolo 1 po obede a ideme na to. Nahlásil som sa na turnaj, takže idem dve kategórie. Idem moju kategóriu, idem sedmičku Blue Belt a idem ešte Black Belty vyskúšať 8-3. Čiže sa veľmi teším, je to pre mňa veľká výzva, ale výzvy treba prijímať. Máme problém. Natiahol som si sval jeden deň pred turnajom. Respektíve som ho cítil oveľa dlhšie, ale myslel som si, že to je nič. No a teraz, ak som bežal, tak cítim, že to je horšie a horšie. No. Tak dúfam, že zajtra budem ready a že to dáme nejako. No. Natrieme dneska. Máme tu večerné tréningy, jiu-jitsu. Super, zlepšujeme sa, to ma teší. Stále nejaké veci nové preberáme, niekedy si zopakujeme, ale makáme na tom, aby sme mohli rásť. Dobre? Ahojte, akurát sa vraciame domov z turnaju. Ráno mi nebolo dobré kvôli váhe, tak som sa ani nevyjadroval v situácii, ale vyjadrím sa teraz. Čiže snažil som sa robiť váhu do 7,7, ale nejako to neišlo ani cez noc. Stále som mal 7,8,4, takže veľmi ťažko to išlo. Ešte ráno som sa pokúšal ísť do gymu a robiť nejaké kardio cvičenia a tak, ale márne. Tak som si povedal, že to skúsim vo vyššej kategórii, tak som sa nahlásil na 83 kg a išiel som vlastne Black Belt skúsiť a klasický Blue Belt. A chcel som zlato, ale nakoniec máme doma dve striebra. Som hrdý aj na chalanov, že dneska predvedli super výkony. Takisto som aj rád za pomoc túto kolegovi. A babi už pinkajú. By boli pozrieť, ako to chodí na turnajoch, keď raz pôjdu aj oni snáď.
Dobrá, to je ona.